tu je nejaký krátky opis. Čiže niečo také super simple. Nič také na Slovensku neexistuje. Čiže je to trocha také pilotné mapovanie. Oba by si nedávala také isté logo, ako je tu na... Tak, Fatmiňu zachráni a poviem mu nejaké iné riešenie. Dávam mu nástroje na to, alebo ukazujem mu, aké možné nástroje existujú, aby mohol dosiahnuť svoj cieľ.